Klapni názvie, more. Klapni, lebo dostaneš. Klapni! Neklapneš? Dobre, no. Klapni. 5 sekúnd. Raz, Klapni. 2, 3. Klapni! 4. Čo počúvaj, more? Mám zomri, hej. nie, nemusíš zakať. Počúvaj, ešte raz. More, počúvaj. He? Teraz čo ti ja hovorím. Domino, Čo prestan, kričíš? prosím. Čo? Vieš? Ku komu ideš kúpať púde? Počúvaj. No do, More, čo Ale počúvaj, však zoberte si to do... Pekan Roman! Sme jedna rasa, mali by sme sa mať radi. Pravdu má! Hej, ale včera čo ti povedal na neho? On ti povedal, že srandy. Počkaj, chcem ti zhejbať. Mám lizátko, ja vám nedám. Som mu povedal, Dovol to. Jedna rasa, mali by sme sa mať radi. Domino, prestan. Ty čo spravíš, chlapče? Prestan, dali pokoj. Zabíti to. Čo, počkaj, ešte sme to nedohovorili. Viete utíkať odo mňa. Nice. Kameruj to ty teraz. Dawaj. Husky!